Ahojte, dnes je to tretí deň, kedy prídu robiť stolári našu linku. Včera mali aj niečo iné, takže sa to nestihlo dokončiť a veľmi dúfam, že dneska sa už stolá linka dokončí, aby bola fakt na finále úplne hotová a potom zostávajú nám už iba zapojiť niektoré spotrebiče. Ale včera nahodili aspoň vrchné skrinky, respektíve dvierka na skrinky a dali už aj zástenu a pracovnú dosku a mne sa to fakt strašne páči. Ľúbi sa mi to. My sme potom včera nahadzovali batériu, no my s pomocou rodinného vodára. A vybrala som si nakoniec teda takúto batériu. Veľmi je pekná. To je aj s touto onou hadičkou. Tak, páči sa mi. Adres, jak sa mi zdal v obchode, že však to je taký maličký oproti tým ostatným obrím, čo tam bolo, tak to mi vôbec nepríde, mali dokonca sa mi zdá, že aj riadne hlboký. Takže koniec koncom som z neho nadšená. Natanka som teraz zobrala k mojej babke, takže u svojej prababky, pretože tam je Leila na prázdninách s moja mama, otec, teta. Jedno dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa, štvrté, piaté dieťa, takže 5 detí, traja dospelí plus babka, plus je tam teraz Natanko. Takže išiel na také trojhodinové prázdniny. Ja som ho tam teraz na chvíľku zobrala, nech sa tam zahraje teraz takto prvýkrát tam na týchto prázdninách, lebo naši tam chodievajú už koľko, 6 rokov tuším, vždy na týždeň cez prázdniny. Takto k prababke a úplne sú to najlepšie zážitky podľa mňa. Ja si to tiež pamätám z detstva, že prázdniny u babky boli vždy tená aj na dedine. Takže teraz je tam aj Natan, na obed pre neho idem, aby potom mohol doma v kľude spať a veľký si potom už budú robiť tam po svoj program. A mám teda 2-3 hodinky čas, idem ja zatiaľ pracovať, kým pani stolári budú robiť, už každú minútu zazvonia. A ďalší záber bude už dúfam taký, že bude linka hotová. Takže takto. Je parádna. Fakt som veľmi spokojná. Ešte dneska príde Tominov kamarát elektrikár pomôcť nám pozapájať veci a ešte tam zásuvky a vypínače a tak ďalej. Nehapaj. Áno. Tam ide. Kuchyňa je hotová a akurát sa tam idem pokúsiť uložiť tie kuchynské veci, ktoré sme mali doteraz v týchto krabiciach. A spraviť v tom trošku poriadok, lebo je tu všetko možné. Ešte schodby veci z kuchyne. Ešte nemám nič premyslené, akurát viem, že v zásuvke budú príbory. Ale že čo bude v ostatných skrinkách, vážne ešte neviem. Takže dnes to tu pootvárať, všetky do korán a idem si porozmýšľať. Mikrovlnku sme už odskúšali, už som rozmrazovala pečivo, pretože prvé varenie boli párky. Neviem, či som vám vlastne takto ukazovala. Takže také drievko. Taká je aj zástena. Vrchné skrinky. Je tu zafrezované LED svetielko, ktoré sa aj dá stlmiť. Hej, intenzita svetla sa dá regulovať, keby sme chceli intim čo pri varení. Skrinky sú tiež drevené a horné skrinky sú opäť biele. Takže takto. No a tu je ten výsuv. Ala, špajza. Spodné dvierka a zásuvky sú na tento spôsob otvárania, že sa tam pichnú pršteky. Tu je vlastne zafrezovanie a vrchné, tam ja nedočiahnem, ja dočiahnem iba na túto, je puš. Takže idem sa tu s tým teraz trošku potrápiť. Že kam? Určite ešte budem musieť porozmýšľať, že čo by sa nám hodilo napríklad z IKEA nejaké také výmysly do kuchynskej linky, nejaké organizéry a koreničky a takéto veci potrebujem určite nové, takže jej! Takže idem sa tu pokúsiť nejak potichu tam dať. A ináč dnes je deň, kedy sme mali ísť na, ešte nestrácam nádej, na nočnú cyklojazdu o pol deviatej večer. Mesto to organizuje a posledných, toto je tretíkrát, ktorý som chcela ísť a vždy bolo na zlé počasie. Hej, vždy začalo pršať alebo niečo bolo, že akurát vtedy, keď ja som chcela ísť na ten bicykel,
tak sa nedá, to mi zlelo už raz boli, ja som bola vtedy s Natankom doma, to ešte bol maličký, alebo som bola tehotná, no teraz si nepamätám. No a teraz už konečne, keď Natan je v takom veku, že už vie sedieť, hej, tak odvtedy sa mi ani raz nepodarilo, pretože to počasie prikazilo a teraz je 2 hodiny sú a od 6 hlasia potom pršanie na ďalšie 4 dní. Takže evidentne mi táto cyklojazda nie je dopriata. Trošku sme sa v čase poposunuli a dneska majú pri stolári ešte dorobiť tie zvyšné časti na linke, chýbajú nám jedny dvierka, dali sme si dorobiť jednu policu a ešte neviem čo v zásuvke, tam chýba, tak dneska ich čaká, mali by sa ozvať, ale myslím si, že to je záležitosť nejakých 15-20 minút roboty. Ale chcela som vám ukázať, že čo teraz ja majstrujem. Tuto na balkóne, okrem toho, že Najruška sa tu opaluje, ahoj Zlatík, a som nastrikala túto policu, alebo čo to je, komôdku. Ona bola síce biela, ona bola taká biela leskla, ale už bola taká odretá. A teraz som ju prestriekala na bielu matnu, nech sa aj hodí k tej stavanej skrini, čo tam deti majú. A už teda vôbec nie je odretá, je krásna, akurát sa tu suší, ináč som to striekala s takýmto sprejom. Tak sme nastriekali aj tú Lejlinu policu, čo má na posteli, nad postelou. No a tá komôdka bude vlastne tu. Včera nám prišiel elektrikár už spraviť aj tento termostat, už je funkčná aj tá zásuvka, takže sa na komôdku môže presunúť akvárko. Tuto sú ešte veci z tých zásuviek. Musím to pretriediť. A tie šufličky vlastne som tuto teraz vykefovala. Trošku ich nechám odkvapkať a zoberiem ich usušiť na balkón. Takže som tu takto trošičku majstrovala. Okrem toho som bola ináč včera trošku, nie že na nákupoch, ale bola som v Pepku, v Teddy a v Kik a pár drobností som si kúpila a tie vám teraz ukážem. Ako to jesennú sviečku v Pepku, zatiaľ som ju dala iba sem na policu. Aha, ale ten dizajn je krásny. Páči sa mi celá tá oranžová a nádherne vonia. Bola tam ešte jedna taká žltá, ktorá by sa hodila, ale táto sa mi zdala, že mi krajšie vonia. Veľmi je to pekné, stála 5 euro. Tuto na zemi mi Natanko nechal. Poď! Takú tú ozdôbku jesennú. Toto bolo za 4,50, kľudne to mohlo byť lacnejšie. Sú to také polystyrenové guličky, alebo čo, to je k sebe prilepené. Ale teraz neviem, že... Asi to nenechám takto v celku, lebo jedno vo váze je nič a zase kupovať niekoľko takýchto za tú sumu je trošku drahé. Predpokladám, že asi to nejak porozoberám a urobím z toho samostatné dekorácie. Napríklad si to viem predstaviť tuto hore nad tým, tak jak som tam mala. A čo som tam mala ešte v strede toho? Nič? No neviem, musím si pozrieť staré fotky, lebo sa nepamätám. Takže asi tuto na zrkadlo z toho spravím nejakú dekoráciu. Potom čo je tu? Ja to vám za chvíľku ukážem, ale ešte som, nie že som kúpila ešte, však, čo som kúpovala? Toto. Kúpila som si sem jednu takúto lampu, také svietidielko, v Teddy tuším, áno, za 12 euro. A ona je tá ledka, že nepotrebuje tú zásuvečku, hoci za touto komodou vzadu zásuvka je, ale tak, toto je super. A páči sa mi to, že sa to dá dať tak do police, pocíkam. Pekné to je, alebo aj tu hore to pekne vyzeralo. A v noci tie mreže krásne hádžu také na stenu. V noci? Večer. Takže veľmi pekné. Musím si to dať ešte dole tú cedulku. Zatiaľ som iba tak kúkala, že kam to umiestním. Lebo tento roh... Zvoní mi telefón. Lebo ten roh mám taký ako keby tmavý večer a
to svetielko mi tam tak dobre padlo. A teraz vidím, že hore mám tie trička. Opäť teraz zase mám také obdobie, že trochu malujem na trička. Tuto mám predpripravené pre nejakého sámka, dvojročného McQueena ide malovať. A tuto som urobila už nejakému Adamkovi trojročnému miešačku. A tu dobrého malého bráčika tiež miešačku. To je také rozkošné. Chlapci sú zvláštni, no. Ale volím mi teraz roboty, tak musím ísť rýchlo pracovať. Niečo nutne spraviť, ale už keď som tu, ukážem vám moju závislosť. Tohto ročná závislosť, alebo závislosť tohto leta sú tieto oplátky. Ale konkrétne tieto kolonadové orieškové, to vnútro, ty kokos. Už aj deti závislé sú na tom. Takže len to také drahé. Ňam, keď mi chcete urobiť radosť, tak toto je lepšie než čokoľvek. Ukazovala som vám balíček tých guličiek, čo som si kúpila za euro jeden kus, teda balík, tu sú dva. Spravila som si teda túto krásnu ozdobu, čo teraz všetci majú. Ja som to našla na AliExpresse, takúto dĺžku za nejakých 5 euro. Mňa to vyšlo 2 aj niečo so špagátom. Čo tomu nájdem potom miesto, keď budem robiť vianočnú nie, jesennú dekoráciu. Toto to má tak položené a pod týmto mám kopu ešte nedorobených, niektorých dorobených, nedorobených tekvíc. A už keď sa chválim, tak ideme pozrieť babetko, ktoré sa narodilo do rodiny a rodičia sú fanúšikovia Lakers. A tak som im namalovala takéto krásne body. Dúfam, že poteší. A Tommy, keď dopije svoju druhú mini kávičku, tak sa chystá dneska malovať ešte stienku v spálni, aby sme už mali vymalované všetko. Že? Uh-huh. Lely tu pozera teraz telku. Nechcem ju tu rušiť s tým, ale chcem vám natočiť košik, ktorý som teraz robila. Pre bábätko dala som sem utierky, zebrové ponožtičky, tričko so zebrou. Tuto je taká vkladačka plus tie vežičky na seba. Toto je vynikajúca vec, do toho sa dá ovoce a podobne, keď už babetko sa môžu žle cuca niečo. Lakers body, držiak na cumlík, toto je skvelá vec tiež pre trošičku väčšieho, čo bude rozrezávať drevenú zeleninku na suchý zips, to je super. Tuto sú leginky, sprej na ruky pre rodičov, taký ten hygienický. A pre rodičov samozrejme, pre maminku aj odskatuje gelové masky pod oči. To teraz budú veľmi potrebovať. Nedávaj mi to tam. A ešte sú tu jedny kolorky, plienky. Ale to už nedám, tam to bude mimo. Idem to teraz celé zaviazať do celofánu. A potom vám to ukážem, ako to vyzerá. A ešte tu máme aj svetielka. Juch, sa to hodí k tomu Lakers. Opäť vás zdravím. Za mnou už môžete vidieť, že sa tu niečo zase montuje. Tak momentálne sme teda na chodbe. A včera nám prišli majstri robiť už aj dve chodbové skrine. Za mnou vidíte botník, ktorý je ešte nedokončený. Za vstupnými dverami máme botník. Dispozične to zostalo úplne rovnako umiestnené, ako bolo aj predtým. Zatiaľ je skrine nedokončená. Ešte tu prídu ďalšie tie police. A dvere samozrejme. A tuto hore sú skrinky namontované, ešte nie sú doladené pánty. A tuto máme jednu takú schovanú skrinku, alebo respektíve policu, kde z tejto strany budú poličky a tam budeme teda schovovať také tie veci. Kľúče, vodítko. Áno, maličky, došiel ma zobrať. A už má ovládač v ruke, jasné. Akurát dostáva svoju rannú rozprávku, kým sa mami oblečie a ideme vybaviť niečo do mesta. No, tu môžete vidieť bordel, pretože, hej, kam inám to mám dať? Môžem, že je všetko hotové, nech tu vieme poupratovať poriadne. Bordel, bordel, všade tu mám zatiaľ vešiak posunutý. Bude zase táto stavaná skriňa, tuto bude hore zavreté, z tejto strany budú dvierka, to bude ešte patriť akože ku kuchynskej časti. Tam bude, myslím, ešte polica, no nie som si istá.
A možno nie, čo ja viem. Dokiaľ... No neviem, tam koľko veľké miesto je. Na tuto ešte príde taká doska, ktorá vlastne zakrie chladničku. A tu bude stavaná skriňa, respektíve už sa robí. Hore máme 4 hlboké police. Miesto na vešanie kabátiku. Tuto mám to miesto na odkladanie rebrík. Rebrík? Nie, rebrík je. Tuto je ich. Ďaby rebrík. Žehliaca doska, ten oný sušič, metla. Po prípade môžem sem kľudne aj ten rebrík doniesť z pivnice, lebo tak viackrát ho potrebujeme. To je jedno. Proste tu máme taký odkladací priestor a tu sme sa aspoň dopracovali takto k zásuvke od chladničky, lebo predtým to bolo úplne inak riešené a nevedeli sme sa k nej poriadne dopracovať, iba keď sa rozobrala skriňa. Takže takto je to fajn. Včera tu bol veľký buchot. Dneska už dúfam, budeme bez buchotu. Majú tu aj, ja to nazvem cirkulárku. Asi, cirkulárka. Malý mi spal, oni tu 3-4 krát spal vo vedľajšej izbe, neboli ani zavreté dvere, lebo ináč by som ho nebola počula. Takže on spal aj popri cirkulárke, ale keď potrebujem, idem tam a takto potichučky a náhodou mi pukne prst na nohe, alebo čo, tak toho zobudí. Nerozumiem tomuto chlapcovi. No jo, ja som sa teraz obliekla. Máme dosť skoro ráno ináč. A chcem, lebo ešte predtým, než prídu majster robiť, tak potrebujem vybehnúť na poštu, idem poslať nejaké tie bodička, ktoré som malovala. A chcela by som sa zastaviť v Pepku, ale to otvára až o 9. No neviem, uvidím. Robím furt tie tekvice. Také sú krásne, potom vám ich ukážem. Fakt sú nádherné, potrebujem si ešte aj do galanterky kúpiť ďalšie balenie do toho vlákna. Dobre. Vidíme sa neskôr. Majstri odišli a máme hotovú chodbu. Super. Takže tu máme túto skriňu. A na túto stenu ešte časom dáme zrkadlo. Možno od hore až dole, možno iba nejaké čiastočné. A zatiaľ sme to nechali takto. Tu máme teda tie poličky z jednej strany schované. A tu je vlastne botník. No, vyzerá to hneď inak. A kuchynka. Tie kvičky mali veľký úspech. Tu vám ich posielam a vyrábam vám ďalšie. No, čo sa to tu deje? Hráte sa? Čaute. Natanko, urob ahoj. Kam? Ty sa na seba chceš pozrieť, tak takto. Tu si, vidíš? Urob ahoj. Super. A povedz auto. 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 Povedz mama. Mama. Joj. A povedz tato. Tato. Krásne. A povedz Leila. Tata. Leila. Tati. Tati. Nati. Leila. Tati. Tak povedz detko. Zizi. Ale ty. Povedz babka. Zizi. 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 A dobre, no ale aspoň pár slov im bolo. Počkaj. Pomaličky sa mu rozvezuje jazyček, za pár dní oslaví 2 rôčky, za nejaké 2 týždne. Držíš jej nohu? Páči sa jej to? No, brz si jej uvrátil. Utekám na poštu do Lidla a sedám k počítaču, mám kopu robot. Čaute. Čo som vám ešte chcela ukázať, je to, ako strašne sa teším už na Vianoce. Tu som ešte vyťahla nejaké zimné dekorácie, ale povyťahujem z toho také tie akože jesenné. Tuto mi prišli dneska gule vianočné z bazáru. Zobrala som také púdrovo-rúžové kombinácie s takouto zamrznutosťou. No nádherné sú, fakt sa mi páčia. Pretože stromček tento rok by som chcela mať takýto biely v kombinácii s touto púdrovo-rúžovou až starorúžovou. Bielo-strieborný s týmto, uvidíme. Ale takéto farby som doma teda nemala, tak ich teraz naháňam po bazári, kade tade. Takže aj vy, keď máte na predaj, kľudne mi napíšte na Instagram, kľudne pošlite ponuku. Pretože ešte predtým som už tuto si kúpila nejaké, tiež ale teraz v lete, alebo ešte na jar to bolo. Tiež som zháňala na internete, cez bazár teda. Takéto... šišky, tu mám. A potom tu mám ešte takéto gule. Také a také.
Takže to je zatiaľ všetko a to je teda žalostne málo. Takže píšte, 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 ak máte na predaj, ktoré už teda nevyužívate, nepoužívate. Takže takto cez bazár sa snažím, aby bolo čo v najlepšej cene. Nech nás to vyjde, samozrejme. Aha. Takže teraz to tam idem všetko odložiť a zoberiem to naspäť do pivnice. A povyťahujem odtiaľ to ešte nejaké tiesné dekorácie. A už by sa to tu patrilo aj vydekorovať, lebo to je už iba položené kadečo. A čo mi ten Natánko dal, tuto robím ďalšie tekvice. Tento som mala plné tekvice, to všetko odišlo. Robím teraz ďalšie. Len som vás chcela pozdraviť a deň môže začať. Včera večer som už trošku rozmiestňovala nejakú jesennú dekoráciu, lebo dneska je vonku úžasne, je zima. A je sichravo. A už to začína. A dneska je presne 100 dní do Vianoc. Takže sme to oslavili čajom. Teším sa, až tak sa teším na tohto ročné Vianoce, ak toto za nami bude ten strom. Čaká, je tu pekná linka, je pekná podlaha. Joj, je to super. A už začíname riešiť darčeky, ináč, ako ste na tom vy. Ja už niečo mám. Natanko si teraz ráno pozerá rozprávku, ja akurát chystám raňajky, napapá sa a ideme stavať vežu. Večer o 10:00 chcel vyťahnuť kocky a stavať vežu. Hovorím, no tak toto nie, už si dávno mal chlapček spať. Takže ide mu to pripomenúť, že máme ešte rest. Nemám to ešte celé dokončené. Tu mám iba prázdny rámik zatiaľ. Ale už som chcela niečo vyťahnuť. Tu je moja tekvička v sklenenej dozičke zamknutá. Takto, aj tam tá čierno-biela je moja. Potom mám aj takúto pletenu, čo som si spravila zo svetra. Velikánsku. No a táto polica ešte nie je dokončená, ešte mi tu, neviem, hej, zatiaľ som iba dala sem toto svoje drievko. A tuto mám svetielka vnútri. Zapneme? Zapneme. A čelo postele je zatiaľ takto. Tu mám jeden rámik, taký pekný jesený. Tuto ešte jeden musím vyťahnuť z pivnice. A dala som preč kvetinku a namiesto nej som sem dala túto peknú sviečku z Pepka. Ona má veľmi pekný aj tento totok. A páči sa mi ako vonia, ešte som si ju nezapálila. Túto tekvičku mám z AliExpressu a tieto ozdobné gorálky som si spravila sama. Kto to dobehol? Pánko? Pánko dobehol sem. Pozri sa, kto tu je. Ahoj, pozdrav sa. Ahojte. Krásne si zakýval. No, máme aj škerenie. Krásne. Počkaj, Zlatko, neviem to držať. Ale už sa s vami rozlúčim, pretože už veľmi naťahujem točenie tohto vlogu. Ahojte. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa pri nejakom ďalšom vlogu. Mám k dispozícii aj dron. Tak by som vám chcela vyskúšať a možno tu niečo s ním aj natočím. Niečo zaujímavé. Tak, to v tom ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, podporte ho lajkom. Ak si tu nová, nezabudnite dať odber. Sledujte ma aj na Instagrame. Tak ahojte a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.